Ja vás poprosím, kdybyste vyprázdnili ten priestor medzi tými exponátmi. Poprosím vás, prídite všetci za tie zábrany z dôvodu bezpečnosti. Už o malú chvíľu začne predvádzanie exponátov na točni. Poprosím vyprázdniť ten priestor. Ozubnicový rušeň a normálne rozchodné jedinej slovenskej ozubnicovej železnice. Z mašinky nám kýva náš maskot Ježko Želko. Rušeň má najväčšiu rýchlosť 40 km za hodinu. Vyrobený v rakúskej automobilke do Norisdorfe. Myslím, že tie technické údaje ani tak nie je dôležité vám tu na rozprávať. Tí, ktorí to viac zaujíma, personál určite poskytne viac informácií. Len pre zaujímavosť, pôvodné rušné tisoveckej železnice skončili v Šrote. Predvádza sa rušen, ktorý bol zachopený z rakúskej ozubnice. Toho istého prevedenia, ako prevádzkovaný bol na bývalý zatiaľ Československý štátny dvor. Takže točne okončia, zobačka. Tu nám na točno príde ďalší exponát. Vďaka patrí všetkým organizátorom, všetkým tým, ktorí prispeli na to, aby exponáty a vôbec muzejníctvo mohlo fungovať. Máme aj takú nepríjemnú správu. Jeden z veľmi aktívnych nadšencov, pán Jožko Čečkaň, ktorý sa mimoriadne angažoval vždy ako vlakvedúci pri týchto návozoch, nás opustil, takže venujeme mu takú malú spomienku. Možno tá mašinka na tej točni mu teraz pekne zapíská. Na točni sa nám nachádza parný rušek, ktorý bol pôvodne vyrobený pre vlečkovú dopravu. Jeho pôvodné označenie bolo BS-200, vyrobených bolo 19 kusov týchto lokomotív, najväčšia rýchlosť 35 km za hodinu. Tento rušeň sa podarilo zachrániť jeho súkromnému majiteľovi pred horákmi a konošrotom a dostal prečíslovanie na radu 213 podľa starého prištínového označovania lokomotív. No priznám sa, trošku som tak zaskočený, lovím v tej mojej hlave. Na točno nám vchádza rušeň, ktorý na slovenské teda bývalý československý štátnych dráhách bol známy pod prezivkou Vitéz. Predvádza sa síce rušeň z označenia 242, je to maďarské označenie. Tento rušeň patrí aj, teda prišiel k nám z Maďarska, teda od nadšencov, ktorí ho držia v prevádzke.
Tento istý typ ručňov bol označený rado, to je to, myslím, 465. Celkovo ich bolo vyrobení pre Slovensko 44, 36 bolo prevádzke na bývalý československý štátny dráhak. Tento ručňov má zaujímavosť, že je vykonovaný nie uhlím, ale mazutom. Pohon zabezpečujú dvojvalcový pátny stroj, ktorý výbor porodníkov Stýkus vyrobený už je známy pod prezývkou Nemka. Jedná sa snáď o rušen, ktorého bolo vyrobený najväčší počet parného rušňa vôbec na celom svete. Vyrobených bolo cez 6000 kusov týchto lokomotív, vyrábali ich snáď všetky lokomotívky v Európe. Je to konštrukcia, ktorú vlastne bola vyrobená ako vojnový rušen s označením BR 52, teda typová rada Bauraj 52. Najväčšia rýchlosť rušna je 80 km za hodinu. Zaujímavosťou je, že tou istou rýchlosťou môže jazdiť aj kontrolný vpred. Pohon zabezpečuje dvojvalcový pádny stroj, priemer koliec 1600 mm. Na Slovensku tieto rušne boli známe aj pod prezývkou Mazutka. Jeden ten exponát pod označením 555-3008 asi máme v zbierkach momentálne z dôvodu revízie kotla nie je prevádzkový a prerobený v roku 1964 na vykonovanie mazutom, z toho aj prezývka mazutka. Povolím zase ďalšie technické údaje, určite poskytne personál. Takže predvádza sa rušen typovej rady s najväčším množstvom vyrobených kusov. Vchádza rušen 475. Čítam, že je pridelený do socialistickej opatery. Takže rušen 475-196. Predváza sa rušen snáď jeden z mála rušňov doslova pre univerzálne použitie. Bol vhodný jak na osobné vlaky, tak na nákladné vlaky. Jeho výkon je 2000 konských síl. Kotlí je tlak parí 16 atmosfér, kolesa majú priemer 1,75 m. Toho zabezpečuje dvojvalcový pádny stroj. Celkovo bolo vyrobených pre Československé štátne dráhy 148 kusov. Ďalších 25 kusov bolo dodané z lokomotívky Škoda Plzeň do Koreji. To je len taká zaujímavosť. Tento rušen bol vyrábaný hneď po druhej svetovej vojne, kde konštruktéri dokázali vyvinúť teda tento rušen s veľmi modernými technickými zariadeniami. Jedno z tých najzákladnejších je mechanický prikladač uhlia typu Rubé, ktorý odstraňoval
tú ťažkú namáhavú prácu toho kuriča. Keď si predstavíte, už to tu opakujem každý rok, že vám donesú pred dom takú jednu tatrovku uhlia, aby ste mali čím kúriť celú zimu, keď dneska už kúrite tým plynom, tak si predstavte, že jednu takú tatrovku uhlia vyhádza kurič do pece za jednu smenu, došiel domov, osprchoval sa, na ďalší deň došiel zase do roboty, zase vyhádza tatrovku uhlia. Takže tá práca bola skutočne namáhavá na tom ručne. Vpredu vidíte na dymničných dverách veľkú červenú hviezdu. Červená hviezda na rozdiel od všelijakých iných významov. Čím píšiť. Spravať, ktoré píšiť, hodiny a hodiny namáhavej práce.